Tá vlaková stanica v upršané skore ráno má svoje čaro. Naokolo žiadni ľudia, dážď, ktorý padá na plechovú strechu nástupištia, no prosto raná idylka. A ja som sa tentokrát vybral na okružnú jazdu Břeclav Pardubice Olomouc Břeclav. No a čo by to bolo za cestovanie, kebyže neotestujem niečo nové? Recenziu RealJetu ste síce mohli vidieť v minulom videu, no ja som sa v tomto videu zameral na dve najvyššie triedy v dvoch najlepších vlakoch, ktoré jazdia od Českých drah na území Českej republiky. A ako môžete vidieť, tak prvou najvyššou triedou bude business trieda v RealJete. Cena lístku na trase Břeclav Pardubice v prvej triede stojí 403 korún. Ak si však chcete vybrať business triedu, môžete tak spraviť až pri voľbe sedadiel, kde namiesto sedadla v prvej triede si vyberiete business miesto, kde doplatok lístku je 100 korún. Teda celková cena lístku na trase Břeclav Pardubice, čo je 210 km, má stálo 503 korún. V tejto business triede máte plne kožené sedadla, kde hlavová opierka je doslova vankúš, ktorý však nie je výškovo polohovateľný. No ako zatlačíte do operadla chrbta, môžete o niekoľko desiatok stupňov zmeniť polohu operadla. Okrem toho máte na sedadle ešte ďalšie dve možnosti ovládania polohy sedadla. Jedna je na sklopenie opierky sedadla ešte o niekoľko desiatok stupňov. A druhá možnosť je polohovanie nôh. No, pri mojich 2 metroch to nejako nefungovalo. V cene lístku máte jednu politrovú neperlivú vodu Matony a takisto možnosť výberu ďalšieho nealkoholického nápoju, ktorý je zadarmo. A od sprievodcu dostanete ešte 50 korunovú poukážku na občerstvenie v reštauračnom vozni. V pravej opierke ruky je umiestnený stolík, ktorý si vyberiete a môžete stolovať. Ja som však viac využíval ako jednoduchý stolík odpadkový kôš pri mojom sedadle. Odskočme si pred pokračovaním ešte na toaletu. Toaleta pre business triedu má budiť tou stenou dojem, že cestujete v lepšej triede, inak žiadny rozdiel oproti ostatným toaletám v RealJete. Tak, a poďme sa teraz zamerať na menu vo vlaku. Prvé, čo som si všimol, je, že v RealJete je možnosť platby kartou. A takisto, že tieto vlaky majú happy hour, no k tomu sa dostaneme za chvíľu. Ďalej nasledoval výber polievok, no a čo ma zaujalo, bol tento výber. Sviečková, řízek, pečené teliace, tortilla, tapas, Vtedy som začal ľutovať, že som doma raňajkoval. A ďalej tam nájdete teplé nápoje, nealko nápoje, vína, pivo a takisto aj čapovaný budvar. No na pivo bolo ešte skoro ráno pre mňa. No a okrem toho tam nájdete takisto aj rôzne liehoviny a takisto aj nejaké pochutiny. A nakoniec je tu aj možnosť si zakúpiť nejaké to príslušenstvo vo vlaku. A čo sa týka tej spomínanej happy hour, tak to platí na území Českej republiky a ak idete týmto vlakom už v Rakúsku, platia vyššie ceny. Ja som neodolal a nakoniec som si dal medovník a horúcu čokoládu so šľahačkou. A keďže bola predo mnou ešte necelá hodinka cesty a po dobrom dezerte, som sa rozhodol si dať menšieho šlofíka. Po 40 minútach som sa zobudil, že som vlastne zaspal stanicu Pardubice. Bol to len taký blbý pocit, keďže som mal nastavený budík a stále som mal ešte nejakých 10 minút do vystupovania, ale poznáte to, je to taký pocit. Bolo to príjemné zväzenie sa do Pardubic business triedou v RealJete. To musím uznať, RealJet má svoju úroveň. No a predo mnou boli 2 hodiny čakania na vlak Pendolino z Pardubic do Olomoucu. A keďže v Pardubiciach takisto pršalo, tak mi neostávalo nič iné, len čakať na stanici. A ráno bolo hlavné nádraží v Pardubiciach pekne vysvietené. Aspoň mne sa to páčilo. A keďže vonku pršalo, tak som nešiel nič natáčať. Ale ak ste nevideli moje video z Pardubic, určite si pozrite môj vlog, ktorý som natočil nejaký ten mesiac dozadu. A takisto, kto ste nevideli môj vlog z cesty vlakom do Rakúska za horskou železnicou Semmering, určite si pozrite aj tento vlog. A 2 hodiny zbehli ako voda a ja som stal na nástupišti, kde do stanice prichádzal vlak Pendolino, na ktorý som sa nesmierne tešil, keďže to bola moja premiéra v tomto vlaku.
Lístok do prvej triedy stál 385 korún, z čoho 100 korún platíte za miestenku, keďže tento vlak je povinne miestenkový. Okrem toho si môžete vybrať zadarmo bonusové občerstvenie a ponúkajú následovné od cestovín, cez sendviče až po tiramisu. Ja som si vybral, ale vlastne to uvidíte za chvíľu. I ja som schválne nastúpil do vozňov druhej triedy, aby som sa nimi prešiel. V tomto vozni bol úložný priestor na bicykle a takisto ma zaujalo príjemné spracovanie okolitého interiéru. Zistil som, že som nastúpil do oddielu rodičov s deťmi, kde bol podobne ako v Railjete detský kútik, len s tým rozdielom, že v Railjete tam bolo viac miesta na sedenie pre deti. Inak neviem ako vy, no mne sa ten kopercový štýl na podlahe a farba sedadiel páči. No všimol som si hneď jednu vec, čo sa týka sedadiel, no k tej sa dostanem až za chvíľu. V detskom oddieli bol na konci aj priestor na odloženie kočiara alebo aj miesto pre imobilnú osobu. Pri prechode z vozňa do vozňa ma zaujali tieto prechodové dvere. Pripomenuli mi dvere na starých výťahoch. Čo si toto myslíte vy? V reštauračnom oddieli ma prekvapilo, že tam nie je žiadne miesto na sedenie, ale z druhej strane chválim spracovanie interiéru. Mne sa osobne páči ten akože drevený nádych. No a konečne sme sa prepracovali do vozňov prvej triedy, kde môžete vidieť, tu došlo k renovácii. Namiesto látkových červených poťahov použili kožu, čo tomu vozňu dáva nádych vyššej triedy a že aj to je ten jeden z tých dôvodov, prečo ste si v Pendoline priplatili za prvú triedu. Čo sa týka sedenia a sedadiel, kebyže sedí niekto naproti mne, tak si navzájom okupujeme topánky. Tieto sedadlá nie sú polohovateľné, no aj napriek tomu sú príjemne spracované. Schválne som odskúšal aj miesto, kde bolo predo mnou sedadlo a pri mojej výške 2,02 metra som sa kolenami zapieral do sedadla predo mnou, čo je škoda, keďže prvá trieda by mala byť aj o väčšom priestore na nohy. Ale mám pocit, že aj v druhej triede je obdobný problém, ktorý som si všimol pri nastúpení do vlaku, že vyšší ľudia sa budú po určitom čase v tomto vlaku cítiť nekomfortne. No poďme mi k tomu, čo dostanete v cene lístku. Tak samozrejmosťou je neperlivá voda Matony. Takisto uvitací nápoj, pohár šampanského a máte aj jeden nealko nápoj. Ja som si dal teplý ovocný čaj a pochopiteľne obdržal som aj objednaný sendvič, ktorý bol vcelku obstojný. A aby som vám to aj pripomenul, bol to tuniakový sendvič. A ako vyzerajú toalety? Tak málo priestoru a žiaden extra interiér. A čo sa týka menu, tak je to úplne to isté ako v Railjete, s rozdielom, že tam nemáte dva druhy cien, ale iba cenu, ktorú v Railjete nazývajú Happy Hour. A namiesto čapovaného budvaru majú čapovanú Plzeň. Inak zvyšok menu je úplne rovnaký. Ani v tomto vlaku som neodolal niečomu sladkému a namiesto medovníku som si tentokrát objednal brownie. No bol som z neho sklamaný, pretože bol nejaký taký suchý a povedzme nič moc. A tá cesta pendolínom z Pardubíc do Olomoucu zbehla veľmi rýchlo. V Olomouci som mal hodinu čas, ale nikam sa mi nechcelo. Keď som vyšiel pred stanicu, to vážne, stanica fajn, len tá obrovská politická reklama, musí to naozaj byť. A keď som vošiel dovnútra, tak zaujímavý a impozantný interiér máte v Olomouci. To musím uznať. Mňa ešte čakala cesta z Olomoucu do Břeclavy a tu som absolvoval týmto rýchlikom, ktorý jazdí trasu z Olomouca do Brna cez Břeclav. Osobne tento rýchlik mám rád. No vráťme sa mi k zhrnutiu dvoch najlepších vlakov, čo ponúkajú na svojich tratiach České dráhy. Aj napriek staršiemu roku výroby Pendolino vlaky ponúkajú komfortný pocit z jazdy s dobrými službami. Jedine, čo sa tomuto vlaku dá vytnúť, je menej miesta na nohy, čo u Railjetu nechýba. No z druhej strany Railjet vlaky sú iba niekoľko rokov staré vlaky a pri ich dizajne sa vychádzalo z iného konceptu ako pri Pendoline. Tak či onak, v týchto vlakoch si určite užijete príjemnú cestu v ich najvyšších ponúkaných triedach.